Všetko má svoj čas. Čas, aby dozreli emócie, farba, vôňa aj úspech. Každý príbeh má svoje tajomstvá a dobré víno dozrieva tiež. Doprajte si radosť a pohodu v kruhu priateľov. Golbus. Radosť z vína a priateľov. Keď by som sa mal vyjadriť k vinárskej sezóne 22-23, tak by som v krátkosti zhodnotil asi tak, že veľmi pozitívne hodnotíme kvalitu minuloročnej úrody, kde teda bola troška suchšia jeseň. Ten nedostatok vody preukázal v kvalite hrozna, jednak čo sa týka zdravotného stavu a takisto bolo to hrozno menej vodnaté, malo vyšší extrakt a s tým sme dosiahli potom aj vyššiu kvalitu. Čo sa týka vinárskych súťaží, každoročne sa zúčastňujeme na vinárskych súťažiach jednak v rámci Slovenska, kde sa zúčastňujeme na nominačných výstavách do Národného salónu vín a takisto aj na medzinárodných výstavách a súťažiach, ako je AVC Viena, Brusel, Paríž, vo veľkej miere teda aj na moravských výstavách, kde každoročne dosahujeme veľmi výrazné úspechy. V tomto roku môžem hodnotiť len začiatok sezóny, čo sa týka súťaží, a to hneď veľkým úspechom, ktorý sme dosiahli na výstave v Paríži, Paríž Viennales, kde naše vína získali veľmi vysoké ocenenie. Poprvýkrát v histórii sme získali veľkú zlatú medailu na Rieslingu rínskom a striebornú medailu na Rieslingu vlaskom. Čo sa týka toho Rieslingu rínskeho, poprvýkrát sme dosiahli bodovým systémom 94 bodov zo 100 možných, čo je teda veľmi vysoký úspech nielen hlohovského vinárstva a vinohradníctva, ale aj celoslovenského. Čo sa týka najbližšieho programu a aktivít našeho vinárstva, tak by som spomenul, hádam, len dve najbližšie aktivity, ktoré budeme robiť. Aktívne sa zúčastňujeme na Dni zamockých pivníc, ktoré budú realizované na Hlohoveckom zámku a pred celým Slovenskom a odbornou verejnosťou bude prezentované jednak Hlohovecký zámok, pivnica, ktorá je na Hlohoveckom zámku a takisto aj vína, ktoré produkuje Golbus Hlohovec, budú tam odprezentované a bude možnosť aj zakúpiť si tieto vína. No a druhou takou veľkou akciou je putovanie za vínom, ktoré bude na konci mesiaca apríl, a v rámci tohoto putovania za vínom, to nemusíme už Fraštačanom a fanúšikom vína. A týmto by som aj chcel všetkých fanúšikov dobrého vína a fraštackého vína pozvať aj k nám do vinárstva Golbus na degustáciu mladých vín ročník 22. Golbus. Radosť z vína a priateľov.